V tomto videu si rozoberieme XTB platformu a ich poplatky do detailov. Prejdeme si registráciu bod po bode a hlavne hodíme reálnu ukážku, ako sa v nej hýbať a ako zadať prvú objednávku. Investori väčšinou hľadajú 3 veci, a to jednoduchosť, lokalizáciu a minimálne poplatky. XTB toto všetko spája a práve preto je to broker, ktorého sám dlhoročne využívam. V tomto videu vám ukážem, prečo by mohol dávať zmysel aj vám. XTB alebo Xtrade Brokers je medzinárodný broker založený v roku 2002 v Poľsku. Spočiatku fungoval pod názvom Xtrade, no už v roku 2004 sa premenoval na Xtrade Brokers, ako ho poznáme XTB. Od začiatku si rýchlo budoval meno medzi európskymi brokermi a dnes patrí medzi najväčších hráčov na trhu. V roku 2013 XTB spustilo vlastnú platformu Xstation, ktorá sa stala základom pre obchodovanie. Rok 2016 priniesol firme vstup na Varšavskú burzu cenných papierov VSE, čo znamenalo vyššiu transparentnosť vďaka povinnému zverejňovaniu finančných výsledkov. Od roku 2018 XTB ponúka aj fyzické akcie ETF, pričom od roku 2020 umožňuje obchodovanie bez poplatkov pri objemoch do 100 000 eur mesačne, čož stačí asi každému. Výrazne to rozšírilo jeho zákazníckú základňu. Dnes má broker viac než 1,6 milióna klientov vo viac ako 12 krajinách sveta a zamestnáva vyše 1000 ľudí. Ako zvládnuť založenie XTB účtu? Pripravil som si pre vás 6 bodov. Za prvé, osobné údaje, identita, doklad a selfie. Hneď na úvod si priprav občiansky. Budeš ho fotiť z oboch strán a potom si urobíš jednu investorskú selfie. Je to rovnaké ako keď si zakladáš účet v banke cez appku. Za druhé, investičný test a tvoje vedomosti. Tu zisťujú, či nie si úplný strelec. Budú sa pýtať na akcie, ETF-ka alebo pakové obchody CFD. Rada na rovinu, ak chceš len dlhodobo šetriť do ETF, odpovieš, že o rizikových obchodoch nič nevieš, je to v pohode. XTB ťa len upozorní alebo ti tie najrizikovejšie veci nepovolí, čo je pre tvoje dobro. Vedomosti si môžeš zlepšiť aj na mojom kanáli, takže si na správnom mieste. Krok 3. Skúsenosti a vzdelanie. Ďalší bod sa týka skúseností a vzdelania. Broker sa bude pýtať, či už máš niečo odobchodované, alebo či máte ekonomické vzdelanie, diplom. Ale ak nemáte, nič sa nedeje. XTB má vzdelávaciu akadémiu, kde si všetko potrebné viete doštudovať neskôr. V popise máte link na XTB, kde dostanete aj nejaké edukačné materiály. Cieľom je len zistiť, aký typ investora ste. Po štvrté, odkiaľ máš peniaze. XTB musí vedieť, že peniaze, ktoré tam pošleš, sú tvoje a legálne. Väčšinou tam len zaškrtneš príjem zo zamestnania alebo úspory. Pýtajú sa aj na odhad, koľko chceš ročne investovať. Netreba to trafiť na cent, stačí tvoj rozumný odhad. Ak si už niečo nakúpil, aj cez bankovú apku, započítaj to. Ak si samovzdelanec a pozeráš videá alebo čítaš knihy o investovaní, uveď, že máš vedomosti získané vlastným štúdiom. Jedno vysvetlenie na záver. AML je skratka pre Anti-Money Laundry, čo v preklade znamená súbor opatrení proti praniu špinavých peňazí. Tieto pravidlá sú pre finančné inštitúcie a brokerov, ako je napríklad XTB, povinné zo zákona. Ich hlavným cieľom je zabraniť tomu, aby finančný systém slúžil na legalizáciu príjmov z nelegálnej činnosti. Po piaté, daňové záležitosti. TIN. Budú chcieť tvoje rodné číslo. Pre nich je to tvoj daňový identifikátor. Ak žiješ a pracuješ tu, teda na Slovensku, tvoja daňová rezidencia je samozrejme Slovensko. A po šiesté, formulár W8BEN. A netreba to preskočiť, to je tiež dôležitá vec. V procese uvidíš kolónku o zdanení v USA. Klikni, že to chceš podpísať. Vďaka tomu tie americké dividendy, napríklad od Apple, nebudú zdaňovať 30%, ale len 15%. Pre aktuálne percentá si pozri na stránke. Ušetrí ti to kopec peňazí a trvá to jeden klik. Zhrnuté a počiarknuté, celé to máš hotové za pár minút. Väčšinou to schvália v pracovných dňoch za deň alebo dva a môže začať nakupovať. Brokerovi ide hlavne o to, aby si odfajkol zákonné povinnosti a vedel, že nie si človek, ktorý ide staviť všetky celoživotné úspory na niečo, čo mu vôbec nerozumie. Poďme si na rovinu rozobrať XTB, čo je momentálne u nás jeden z najväčších hráčov. Táto grafika vám ukáže, prečo ho všetci riešia, ale aj na čo si dať pozor. Prečo do toho ísť a aké sú výhody?
XTB u nás boduje hlavne vďaka nulovým poplatkom na akcie a ETF. Je to obrovská výhoda. Ak nechcete, aby vám poplatky hneď na štarte zožrali zisk. Navyše si tam viete kúpiť aj zlomky akcií, takže nepotrebujete tisíce eur, aby ste vlastnili kúsok drahých firiem. A čo je pre mnohých kľúčové, sú pod dohľadom našej NBS-ky, čiže Národnej banky Slovenska, a majú podporu v slovenčine a češtine. Keď niečo potrebuješ, dovolá sa človeku, nemusíš hovoriť s nejakým robotom. Kde je háčik a čo môže byť pre niekoho nevýhoda? Nie je všetko len rúžové. Ak chcete reálne kryptomeny napríklad, ktoré si pošlete do vlastnej peňaženky, tu ich nenájdete. Majú len krypto v CFD, čo sú skôr vstávky na cenu. Takisto si treba strážiť menovú konverziu, ktorá je o niečo vyššia ako u niektorých konkurentov, ak ste fanúšikom automatických robotov alebo EA systémov. Tie tu tiež nenájdete. Pohľad na poplatky. Keď sa pozriete na tabuľku vpravo, XTB v porovnaní s eToro alebo Saxo Bank vychádza veľmi férovo. To zdarma pri vedení účtu tam naozaj je, pokiaľ urobíte aspoň jeden obchod ročne. Pri nákupoch a predajoch svieti 0, ak sa zmestíte do mesačného obratu 100 000, čo je asi dosť skoro pre každého. Zhrnuté a počiarknuté, ak hľadáte spoľahlivého partnera na dlhodobé budovanie portfólia z ETF-iek a akcií, XTB je momentálne tá najrozumnejšia a najjednoduchšia voľba na slovenskom trhu. Prečo si XTB získalo moju dôveru? Ja osobne som začínal asi 10 rokov dozadu pri Saxo Bank, ale poplatky boli pre mňa veľmi vysoké. Napríklad nákup a predaj ETF bol asi 10 eur za lot, čiže za jeden nákup. A v XTB môžete mať na jednom mieste akcie, ETF, zlato, ETC alebo aj kryptomeny v CFD. Vytvoríte si tak skutočne diverzifikované portfólio. Pre väčšinu bežných investorov je kľúčové, že nákup fyzických akcií a ETF je pri dodržaní mesačných limitov bez transakčných poplatkov. Cieľom je budovať portfólio, ktoré generuje rastúci príjem, a XTB ako regulovaný broker poskytuje potrebnú úroveň zabezpečenia pre váš profit. Na čo si ale dať pozor? Aby sme boli objektívni, pozrime sa aj na druhú stranu mince v súbore. A pri registrácii vás čaká pomerne podrobný test vedomostí. Broker si tým overuje, či rozumieme rizika, ako som už spomínal. Platforma ponúka obrovské množstvo nástrojov, čo môže byť na prvý pohľad mätúce. Pozor na rozdielové zmluvy CFD, ako som spomínal. Tie zahrňajú pákový efekt až do 30 krát a sú rizikovejšie než bežné investovanie. Pri niektorých operáciách narazíte na limity minimálneho vkladu alebo objemu obchodu. XTB je podľa mňa vynikajúci nástroj pre slovenského investora, ak viete, čo robíte teda. Ak vás zaujíma, ako konkrétne ja nastavujem svoje ETF portfólio, nezabudnite dať odber môjmu kanálu, aby vám neušli ďalšie tipy. A pozrieme sa aj na platformu XTB na PC. Začneme vľavo hore. Toto je MarketWatch, váš nákupný zoznam sveta financií. Vidíte tu karty ako obľúbené, populárne, hot, sentiment, indexy, commodity, forex, akcie CFD, ETF a krypto CFD. Máte tu všetky produkty, ktoré XTB ponúka. Ja najviac využívam prvú, a to je obľúbené, kde si môžete pridať vaše obľúbené akcie alebo ETF. Ako si to pridať? Kliknite hore na vyhľadávanie, do inštrumentov napíšete ticker alebo plný názov, napríklad skúsime Apple. A máte tu Apple akcie. Dajte si pozor, aby ste si nepridali CFD. Ako si pridať Apple? Tuto kliknite na ikonku, ktorá je obľúbená. Ja už to pridané mám, čiže to mám zatiknuté, ale keď si to zase odťuknem, dám potvrdiť a Apple sa mi pridá úplne na vrch mojich obľúbených. Ak si chcete pridať S&P 500, zase si klikneme na inštrumenty, dáme si napríklad SXR8, čo je naše S&P 500, ktoré je akumulačné. Ak vám nevadia dividendy, môžete si dať aj USA, ktoré je ale už distribučné a z dividend budete musieť odviesť daň. Stredná časť, kde obsahuje graf, ale máme tu viac položiek, môžete si tu dať Trading Charts, to je moje S&P 500, kde
vidíme graf môjho ETF. Ak vás strašia tieto sviečky, ktoré sú zelené a červené, zelené keď stúpa, červené keď klesá, môžete si to zmeniť aj na liňajkový graf, kde vidíte vzrast alebo pokles. My si dáme na candlestick pattern alebo na sviečkový graf. Viete si ho zmeniť aj, aby jedna sviečka bola jeden mesiac, týždeň alebo deň, po prípade až na minúty. Ďalšie záložky sú buď história účtu, kde vidíte všetky vaše buď uzavreté pozície, peňažné operácie alebo pokyny. Ďalej tu máme vzdelávanie od XTB. Ďalej tu máme analýzu trhu, investičný kalendár, správy alebo grafy. My si dáme späť na Trading Charts. Ešte si ukážeme spodnú časť, čo je terminál, kde vidíte všetky vaše inštrumenty, ktoré ste nakúpili. Toto je môj demo účet, kde som si už pred pár rokmi nakúpil nejaké pozície. Vidíme tu inštrumenty, vidíme objem, koľko sme nakúpili, hodnotu, čistý zisk v percentách, aktuálnu cenu alebo otváraciu cenu. Celý tento terminál si viete nastavením zmeniť podľa toho, ako potrebujete. Ja mám upravené takto. Ak nakúpite nejakú ETF alebo akciu a máte ju nakúpené viackrát, tzv. Viacej lotov, keď si rozkliknete, vidíte váš objem, zisk a čistý zisk v percentách a jedna dôležitá vec, čas otvorenia. Aby ste neplatili dane po jednom roku, tak si dajte pozor na to, aby ste predávali až po tom, čo držíte investíciu 1 rok, čo zatiaľ platí na Slovensku. Môžeme sa pozrieť, že pozície, ktoré som nakúpil v roku 2021, majú skoro 100% zisk, ale pozície z minulého roka majú nejakých 30% alebo 10%. Vždy záleží, kedy tú pozíciu nakúpite. Ak chcete nakúpiť nejakú pozíciu alebo po prípade predať, v obľúbených si vyberiem S&P 500, dám si množstvo, koľko chcem nakúpiť alebo predať a stlačíte buď buy na nákup alebo sell na predaj. Je to úplne jednoduché. Takže toto bolo predstavenie platformy XTB na PC. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. A nezabudnite, že investovanie prináša riziko. Tento obsah je len vzdelávací a nie je to finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť.